Som nesmierne rád, že v spolupráci s týmito ľuďmi, ktorí sú tu dnes z celého regiónu, dnes ráno strana Hlas, respektíve centrála strany, odovzdala petičnému výboru pobalených viac ako 302 800 podpisov. Samozrejme, že petičný výbor ešte dnes ráno obdržal podpisy aj od ostatných tých, ktorí zbierali aj z inej politickej centrály. A preto odhadujem, že dnes do prezidentského paláca poputuje skoro 600 000 podpisov. Naozaj som nesmierne rád, že napriek pandemickej situácii, veľmi zložitému spôsobu zberu podpisov, kedy sme nemohli ísť medzi ľudí, alebo ľudia nemohli spontánne na uliciach podpisovať podpisové hárky, museli sme použiť formu PO boxu, ľudia si museli hárky tlačiť, posielať poštou, respektíve samozrejme v rodinách, niekde v práci a tak ďalej podpisovali fyzicky. Dnes ráno sme ich odovzdali 302 000 a ja chcem poďakovať všetkým mojim kolegom naozaj ešte v mladej niekoľkomesačnej strane Hlas sociálna demokracia, že sme to za 11 týždňov zvládli a že na centrálu pravidelne každý týždeň trikrát chodili počítať a organizovať to obrovské množstvo podpisových hárkov, ktoré k nám chodili. Chcem povedať, že išlo o spontánnu aktivitu ľudí, ktorí nás masívne vyzývali, aby sme urobili nejaké kroky.